Keby som ti kedy dal Blue Belt, tak ti ho teraz asi zoberiem. To ešte som ani nezapasil, ale už si mal. Oj, Octopus Guard do beku. Už sú naše veci. Neviem, či som vôbec na našej akoby československej scéne videl niekoho urobiť takto pekne Octopus Guard vo MMA zápase. Čaute, ja som Lukáš Zumrík, mám 17 rokov, som študentom Strednej športovej školy v Banskej Bystrici a čaká ma zápas na Dracula Fight Night 10 už túto sobotu. Aké máš pocity pred zápasom? Cítim sa v životnej forme, fakt, že je to také klišé, ale teraz sa cítim fakt, že extrémne, takže je to super. Ako vidíš priebeh zápasu? Alebo ako si prichystaný na ten zápas, stratégia? Úprimne nemám moc napozeraného supera, nie že by som nerád si pozeral superov, ale není tam moc ani že čo pozerať. Nemá tam nič ani na YouTube, nikde, takže je to celkom ťažké sa nejako konkrétne pripraviť, ale čo som počul, čo málo som videl a verím, že bude ukončenie v prvom kole. To bola vlastne tretia otázka. Ako vidíš, aká je predikcia zápasu? Tak predikcia je prvé kolo buď KO na otočku na solár, alebo škrtenie a to je podľa toho, čo mi umožní. Poďme na to. Let's go. Tú fotku si už musím zmeniť. Tá fotka je hrozná, to je normálne hrozné. Ale tá nastupovka je dobrá. Zombre, Vieš, čo by som ti bytkol? Už tu na začiatku. Už tu? Prečo si, prosím ťa, nezajednáš menšie šortky a menšie tričko? To máš akú veľkosť? M-ko. Blázon? Ja SK nosím. Kámo, normálne SK, však to oveľa lepšie vyzerá. To ešte som ani nezapasil, ale už si mal. No? Už zle. No? SK, šortky, SK, tričko. Ale on má tiež tak. To vyzeráte potom ako on. Koraťa fakt plachta. 17 rokov, 183 cm. Prepáč. 61,3 kg na váhe. 8 víťazstiev. Ale, už nepovedal, kilometrov na váhe. Majster Slovenskej republiky v MMA a rovnako aj... Ale ma oklamal, lebo začal, že už z Dracula Gym, už som čakal, že ma ide vyhlasovať, som zdvihol ruky teraz. A rovnako aj Dracula Monaco. Už som čakal, že ide povedať. Pod vedením trénerov. Ríšom Dobrodkom a Vladom Moravčíkom. Lukáš Zumrík! A tu som musel dať ešte pestičku a mi ušiel. Skoro ťa vyrobil. Reklama. To čo, reklama na Decathlon? Šunco! Šunco! Šunco dal reklamu do toho. Dobre, poďme na to. No, už sme Let's tu. go. To sú inak strašne krátke kolá pre graplera, keď ideš dvojminútovky. V podstate je to akoby stavané dosť na grappling kvôli tým úderom. Tam nevyšlo. Tam si chcel zachytiť ten single, teda ten low som kick. čakal ten kop naspäť, ale on to stihol vrátiť a hneď to bránil. Ale bol si veľmi ďaleko. Pokus o inside trip, ale outside trip dotiahnutý. Pekne. Také lacné sweepy ti dával z týchto pozícií, lebo si bol príliš upnutý na ňo. Veľakrát by som trošku pustil, jak on chce mostovať ten mount, tak trošku ho povolil, vieš? Že nebol taký veľmi zaťatý na ňom, potom sa to ľahko mostuje. A veril som tomu trianglu až trošku moc a on mi to som si všimol, no. Držal tú nohu. Ale bol som tu kľudný, si mi kričal. Hej, pohodička. Akože v pohode si bol celý čas. Obrovský turnaj, tak v mladom veku je veľmi dobrý štart, by som povedal. Vizerík, tam sa hodil nižší od kámo, aby si pekne mohol stávať cez to. Bude Luky sa pasovať na zemi, pretože absolvoval nejaké tie kempy v Anglicku, kde celá plejada bojovníkov z Dracula Gymu chodila a trénovala s Paddington Platom. Skúsil Delarivu? Dobre. Pekne. A toto už je moje. A toto už je... Oj, Octopus Guard do beku. Už sú naše veci. To bolo veľmi pekné. Neviem, či som vôbec na našej akoby československej scéne videl niekoho urobiť takto pekne Octopus Guard vo MMA zápase. Asi nie ešte.
Toto je škoda, že nemôžem tie údery do hlavy, keď si ho takto natiahne, vieš. No. To je úplne brutálna pozícia, ale bez tých úderov je to také, že... No cez to sa lepšie potom dostáva aj na krk. Tu si robil akoby podľa mňa najväčšiu chybu, že si nekontroloval to zápestie, že si veľmi sa snažil hrať buď čistý seatbelt, alebo prechádzať na krk. No ale tu už som to mal, ale tu už bol akurát spočul, že koniec už bude. Ale už som cítil, že aj chrčal, aj som počul, ale Bolo to tak aj vedel, vidno. že 5 sekúnd, vieš. Bolo vidno, že mu to píše. Ako bol by hlúpy, keby to tapol 5 sekúnd pred koncom, no. Tu si pekne celkom rozmýšľal nad tým trianglom. Aj to zápestie bolo pekne chytené. To sú ešte stále chalani, ktorí majú na jednej strane 17, na druhej strane 15 rokov. A pozrite sa fakt na tú profesionálnu prácu na zemi. No jediné, čo ma sere, tak ten basic sweep, čo ti tam spravil. Hej. To bol taký, že vravím, niekedy v tom mounte je dobre si ho trošku povoliť, aby to telo nebolo tak naviazané, vieš, na ňo, lebo to sa potom ľahšie sweepuje. Luky Zumík nedávno získal aj ocenenie športovec mesta Banská Bystrica za rok 2023 v kategórii juniory neolympijské športy. A veľmi zaslúžené, pretože v závere... Ideme na to druhé kolo. Prvé kolo celkom s prehľadom. Tam si myslím, že není o čom. Ten back tam bol veľmi dobrý. A ten Octopus úplne paráda. Na to ešte veľa ľudí nachytáš v zápasoch. A my sme v druhom kole. Muay Thai. No. Pekne vrátený low. Toto bola veľmi pekná sekvencia. Jak ti vybránil ten double a prešiel si z toho rovno do Obehol singlu. na ten single. To bolo veľmi super. Bol taký pokyn aj z rohu, si myslím. Pravým kolenom si ho zaklakni, tak to tam kričí. Nejaká trubka. To ti ukáže za pár minút na tréningu. Aj dokáže. Tu by som fez išiel tie údery do hlavy. Tu ti trošku viac chýbal ten tlak s tou hlavou, aby pre ňo nebolo také jednoduché stávať. Toto bol pekný sweep. Pekný sweep. Toto som ťa počul, teraz som to nespravil. Áno. Bolo veľmi dobré. A tu zase blbý lamerský sweep, Zase kámo. to isté, ale tu sa mi už podarilo ten triangel. Keby som ti kedy dal blue belt, tak ti ho teraz asi zoberem. Za tieto dva sweepy. Reverzný triangel. Teraz príde o veľmi veľa síl. Pekné pretočenie. Když tam si mal pekne to zápestie a pustil si ho. To bola veľká škoda. S tou pravou rukou, vieš, že som celý čas ti potom kričal, aby pravou rukou si začal naberať to zápestie. To môže byť ešte veľmi dôležitý. Že aby si primárne išiel po ňom, vieš, aby si, dajme tomu teraz pravou rukou neudieral, ale primárne sa tam snažím nahrábať to zápestie. Ľahšie by bolo pre teba potom dostať aj ten choke. Aj ten choke by si mal lepšie založený. Vidíš, lebo tou pravou rukou si robil post. Hej. Neustále, namiesto toho, aby si tam nahrabal to zápestie. Dobre, ale mám pocit, že ju tam má. Toto už bolo. Dámy a páni, Vybavené. Luky Zumík po druhýkrát, ako na DFN 9, tak na DFN 10, sedí na klietke a užíva si ďalšie víťazstvo. Dobre, no čo by som tomu vytkol, tak určite tie dva sweepy. Tie boli za mňa také, že mohol si to tam lepšie postrážiť. Ale zase berem aj v úvahu to, že tak väčšie gala, není si ty až tak zvyknutý zápasiť na takýchto väčších galách, čiže tam sa porobia proste chyby. No hlavne to bolo po dlhom čase, vieš, že Hej. po DFN 9, keď sme chceli zápasiť ty kokos každý mesiac a normálne toto bol prvý zápas po DFN 9, vieš, ty kokos pol roka. Hej. Jak Ako nebolo na vravím, tých ligách. tá atmosféra, je to úplne iné, jak na lige, keď ideš. Ale dobre, pekný výkon. No ten Octopus bol super, ten sa mi veľmi páčil. Aj to reťazenie z toho ubráneného double hneď pre single leg. Ešte Dracula Jing nebol porazený. Všetky predzápasy išli do červeného rohu a aj prvý zápas hlavnej karty. Jak ma postiskal. Starkému poslať. A Starkej, čo tam sedela. A Starkej, no, čo ty kokos s jednou nohou tam No a prišla doskákala cez schody. podporiť.
rear naked choke, fantasticky chytený víťazí roh. Červený, Lukáš, zoom, zoom, zoom ring. A mohli ti ešte nastupovku pustiť. Zoom, Šláger, to je istota. Dobre, pekný zápas. Gratulujem. Lebo to vieš, že si hral, keď robíš rozhovor s ním, vieš? No. Nebolo to úplne také ľahké. Prvé, čo chcem povedať, najväčší rešpekt chalanom z Nitry, lebo nie je to ľahké už mi nájsť supera. A to by znelo zle, Už mi dali supera! To by znelo zle, ale tak... A čo, že to poď. pochopili, akože... Hej, jasné. Tiež jeden rok do 18 a neboj sa, superov bude dosť. ja, keď už budem mať 18, to bude dobré, ale teraz je to ťažké celkom, takže to je to. Budeme si držať palce. To rozprávať inak po zápase je tiež topka, vieš, zadýchaný jak on, ne? Som nevedel ani vetu povedať. To sú skúsenosti sobe, že keď si pozrieš na tej vyššej úrovni No, tých oni rozprávajú zápasníkov, normálne, ty kokos. kam oni vedia normálne ti všetkých sponzorov ti prečítajú, tí vole kluby, trénerov, vymenujú každého, kto im kávu doniesol, hockoho, vieš? Že to je super, to sa treba naučiť, no. Hej. Dobre, ja myslím, že máme. Takže otázka od Vladimíra Pipereka. Aká bola atmosféra v domácej šatni? Atmosféra v domácej šatni. Musím povedať, že na DFN 9 sa mi to trošku viacej páčilo, tým, že sme mali všetci spoločnú šatňu, že proste boli sme tam celý klub a bolo to úplne taká akože festová atmosféra. Teraz sme mali dve akoby rozdelené našich domácich, takže nebolo to až také dobré, ale tak tá atmosféra tam je vždycky dobrá, vieš čo, keď si proste ste tam 10 ty kokos z klubu, vieš, a proste všetci tam hulákate a to ja môžem. Takže super. Hlavne keď diskotéku ste tam mali. Otázka od Sáry Lepejšovej. Počul si, ako sme ťa povzbudzovali? Počujem to všetko, akože mne to... Proste cítim to fest a mi to pomáha, že kokos... Neviem, akože ešte som nebol na takom gala, že by som, že nebol domáci, vieš, alebo tak, ale... Akože ja si to strašne užívam, vieš, všetko od nástupu, ty kokos, keď vyskočím na klietku, ja si to všetko úplne užívam. Keď už sa bavíme o skákaní na klietky, tak si pamätáš, keď sa ťa pýtal, keď ste skúšali ring, že Luky, kde mi vyskočíš, keď vyhráš? Luky, kde mi vyskočíš po výhre? No, a kde som skočil? Tam, kde som ti povedal. Presne tam a potom máme túto brutálnu fotku. To je tá časť klietky, kde je rival autopožičovňa, to je moja obľúbená. Presne tak. A posledná otázka od Niklasa Čadeckého. Nástupovka ostáva, dúfam, na veky. Nástupovka už bola asi na veky, lebo som si ju dal na DFN 9 a sa stala tak legendárnou, že to už sa nedá zmeniť. Bomba. Ak máš ty ešte niečo, čo chceš k tomu dodať, k tomu zápasu? K tvojim fans? McGregor raz povedal, že keď niečomu veríš, tak by si to mal aj hovoriť nahlas. Pretože veľa ľudí niečomu verí, ale to nepovedia nahlas. A keďže Conor bol double champ, tak asi ho budem počúvať a budem to hovoriť nahlas, takže verím, že proste budem najlepším bojovníkom kámo všetkých čias. A verím proste tomu, že mám na to všetko úplne. Akože či sa bavíme, že kokos kondička, sila, kokos vytrvalosť, postoj, wrestling, zem, tréneri, ľudia okolo mňa, rodina, proste motivácia, disciplína, kámo, verím, že proste mám všetko preto a môžem povedať, že MMA mi zmenilo život, takže proste to cítim tak, že to dlžím tomu športu a proste verím, kámo, celou dušou, všetkým, že to proste dosiahnem, takže ak by niekto chcel podporiť človeka, čo to normálne, že nikdy nevzdá, ani keby, gauče padali ty kokos, tak budem ti fest vďačný a môžem povedať, že si to pamätám všetko teraz, pretože keď už budem niekde na vrchole, tak mi budú všetci chcieť pomôcť, ale ja si to pamätám teraz, keď ešte som nikto a sľubujem, že ti to vrátim ešte 10 krát. Milujem vás, čaute.
A ja ti verím, že to dá všetko. A my sme mali aj stávku pred zápasom. Ak neukončím zápas v sobotu do prvého kola, tak ma Nikolás ostriha ako chce a budem to musieť deň nosiť. Vidíš, to tam tiež hodím. A dneska som si doniesol... Proste nevyšlo to v tom prvom kole, chýbalo podľa mňa, že pár sekúnd. Jak sme to aj s Boným rozoberali. Ale... Pár sekúnd rozhodne o tvojej onej, ako budeš vyzerať rozhodne. Na pár dní, lomeno týždňov. Tak to budem šiltovku nosiť.